Dobrý deň, vetrači. Tu sú tam psi, a tu tam vidím zahranári sú tam. A idú do nemocnice. To bude krátky short. Takto. Ambulance, ale idem na bok. Tu je tam sanitka. To sú tie sanitári. Toto je záchranári. Toto. Ale zostaň, nepozeraj. Nepozerajte, prosím. Bude to krátky short. Ale za chvíľku končím video. To je sanitka. Čau, ideme.